To je málo, to je nič. Áno, áno. Dnes sme uzavreli záväzok, že najlepšie mesto, v ktorom sa doteraz točilo JPP, sú... Áno, Levice. Dnes sa tu zišli malí, veľkí, vysokí, blondiaci, ryšavé. Aby vás všetkých tu, ale aj doma pri televíznych obrazovkách zabavili a ja by som vás všetkých popokúšal. Moje prvé pokúšanie nie je zadarmo. Moje prvé pokúšanie bude stáť 5000 slovenských korún. Beata Hubinská z Bolerázu je autorka námetu, v ktorom je hlavná úloha žaba. Viete, čo je žaba? Nie to. Kuak, kuak, ale fu, fu. Ja vy neviete, čo je fu, fu? No fu, fu, to je takéto umelohmotné fúkajúce zariadenie. Manželské páry, ktoré stoja tu za mnou, budú spoločne zadnou častou tela robiť fu, fu a hadičku budú mať strčenú v balóniku. Kto za 2 minúty nafúka väčší počet balónov, získava odo mňa 5000 korún. Úloha je to veľmi jednoduchá, veľmi krásna. Dokonca vy tu máte aj 2 žaby pomocníčky. Čau žaba, nech sa páči. Dajte si fufu za gate. A pozrite, manželia si dávajú fufu za gate. Ktorá dvojica nafúka prvá 3 balóny, získava 5000 korún. Ale pozor, keď to nestihne, tak dvojica, ktorá počas 2 minút nafúka najviac balónov, vyhráva 5000 korún. Toto je dobrý štýl, pozri, ako chytila za gate. Toto je ono. Výborne. Zdrab ho riadne za tie gate. Pripravte sa, časomiera pripravená. 3, 2, 1, fufu. A fúkajte, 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 fúkajte. Toto, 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 toto. Dobre, dobre. Už to ide, už to ide, už to ide. Pozor! Čo je, veď vám to nejako nejde. Zvýšte frekvenciu, zvýšte frekvenciu. To je ono, to je ono. Rýchlejšie, fufu. Pozor, máte ešte minútu. Minútu na fufu. Pridajte! A pomôžte im! Koniec! Prosím, chyťte si balón do ruky. Chyťte si balón do ruky, dajte balón na ruky a povedzte mi, modré alebo žlté? Áno, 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 áno. Tu, v Leviciach, diváci rozhodli, že 5000 korún. Blahoželám, robili ste vynikajúce fufu. Vy ste nerobili zlé fufu, veľmi dobré. Boli ste... Prví ste nafúkali, len máte menšie objemy. Nevadí, zaslúžia si obrovské fufu. Levice boli postavené ako vojenské mesto. Traduje sa tu historka, že tak, ako starobili Rím, aj Levice zachránili husy svojim gagotaním. No a ja som si od jednej husičky požičal pierko a to pierko využijem v svojej nasledujúcej disciplíne. Ga-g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 a! Súťažiaci, na môj povel pozor! Toto je armáda súťažiacich. A pán Buzinkaj z Vajčíc vymyslel úlohu,
ktorú som mal v škole najradšej. Budeme sa štekliť. Budeme sa štekliť. A je len na vás. Kto z vás vydrží najdlhšie? Ale pozor. Tu sa postavíte po jednom. Pán asistent, bude merať čas. A ja vás začnem štekliť. Pozor, kto sa zasmeje v tej chvíli, končí. Čas sa mu zastavuje. To znamená, že musíte, pozrite sa, vyzerať asi takto. Toto. Je už zlé. Takže, nech sa páči, bajus pod sem. Kedy ťa naposledy šteklili? Dávno to bolo už, Jožko. Dávno, takže, nesmieš sa smiať, už sa smieš, čo robíš? Tak, pozeraj sa, dopredu sa pozeraj. Priprav sa. 3, 2, 1, tak! Nesmeď sa, nesmeď sa. Nesmeš hovoriť. Čikli, čikli, čikli. Ten nejaký dom. A ideme, pritvrdíme. Čikli, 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 čikli. Čikli, čikli, čikli. Bulinky, bulinky. Bulinky, bulinky. Ty kokso. Čukuli, čukuli. To je profesionál, ty vrňo. Veď sa už zasmej! Koniec, stop! Nemôžeš sa hýbať, nesmieš robiť, hej? Koniec! Ďongo, ďongo, ďongo! Ďongo! Ďongo, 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 ďongo! Bum, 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 bum. Počúvate, levice, vy ste jak frigo, kamená tvár. Džongolongolongolongo, džongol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 ong
ďunga ľunga ďunga ľunga ďunga ľunga ľunga. Dobre si pribral. Ďungu ľungu. Choď ďalej. Postupuješ. To je sen! Šarne, pohľad. Teraz keď sa... Šarne, nej psa! Šarne, nej psa, nej psa, Šaňo. Nej psa, Šaňo, nej. Víš, ako dobre vyzeráš? Nikde bol, keby ťa videl. Šarika, hej! Nerovkrýval si! Je ti dobre, Šanko. Oj, gáčo ťa šteklí. Dí, kde ti to gáčo? Choď, Šanko, ty si dobrý Róm. Ty si, ďalej, poďme. Ijoj, už mi je do tmiechu. Už ťa budem tmiať. To mi to ten vidiotko. Nevadí, na vrúce, poďte. Nie, ty viete, ja. Tuto čo je? Kto, komu to tuto týmto tlá, tuto lutičkou? Čo to je? No, čo to? Dobrá, vydržala. Tak, prvýkrát v histórii sa mi stalo, že ja som sklamal. Áno, priznávam, ja som bol ten, čo bol slabý. A preto, keď som bol ja ten slabý, Rómu mi dáme 5000, aby to rozdelil medzi všetky. Áno. Ty to rozdelíš? Čestne rozdelím. Čestne? Áno, dobre. Rozdiel, počkaj, čestne máš rozdeliť medzi všetkých. Povedz, ako rozdelíš 5000 medzi 11? Takže to rozdeliť 10x5, po 500! Medzi 11 5000? Áno. To znamená, že tebe nič. Aj, teda... Teda správne, no, rozdelíme to. Ako? No rýchle. Po 400, každému. Koľko zvýši? Koľko sa zvýši? 10x4, to je 4000. 600. Komu dá 600? 600 dá tento mladej. Daj sebe. To sebe, lebo ja som ako teda. No, rozhodca. Ako rozhodca, spolu.
pokladník. Takže rozdelil to. Milý Róm, my ti veríme, že ty budeš čestný Róm. Zaslúžite si naozaj môj veľmi veľký obdiv. Nemám slov. Tu nie je víťaz. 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 Nie je víťaz. Nie je víťaz. Disciplína, v ktorej nie je víťaz, a verím, že Róm neujde. Chyťte si ho, držte ho, krťte ho. Tancuj, tancuj, vykrúcaj. Vidíte, pre mňa nebolo zložité zohnať deti, ktoré by urobili hada a počas toho hada spievali tancuj, tancuj, vykrúcaj. Ale či sa toto podarí aj nejakému dospelákovi tu v Leviciach? No, uvidíme. A hadí námet nám poslala Mária Martišková z Loviec. Tisícka. Počkajte, len ponuku, len poviem ponuku. Len ponuku poviem. Díky. Ty zoženieš, počúvaj, s takou tvárou a ja zoženiem. Ideš na plenieš, rýchle. Rýchle, rozhodni sa, lebo pozor, pozor. 3, 2, 1, ideš na plenieš. Nie. Dobre, nie, nie. Dám vám 3000 korún, keď mi za 10 minút doženete 10, ktorí vás budú držať takto ako had a budete spievať tancuj, tancuj, vykrúcaj 10. To by sme zohnali ako nič. No, tak idete na to? Ideme na to. Ideme na to. Určite? Hej. No, ale musia všetci spievať. Pozor, jediná podmienka je, keď jeden prestane spievať, v tej chvíli vám ruším peniaz. Ale nie, viete čo, nájdete si druhý potom. A chcete, alebo nie, rýchle? Nie, tak skorej áno a potom nie. Také sú blondinky, skorej ma nažavia a potom mi ujdu. Otca ich blondiatého. Nie, nechcem. A tak aj na bicykli môžete ísť. Nie, na bicykel. No. Nie. Prečo nie? Nie. Prečo nie? Ale kde ja budem? Nie. Koho nie? Nie. Áno? Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Počkaj, ty pôjdeš s kočíkom, počúvaj. Kde máš babetko? Tam je. Aha, počúvaj, mamina. Ty pôjdeš s kočíkom, dostaneš 3000 korun do mňa, keď si zoženieš 10 dospelákov nad 18 rokov do 10 minút, ktorí sa ťa budú držať a spievať tancuj, tancuj, vykrúcaj. A mladší nemôže byť? Nie, nad 18 rokov. To je veľmi dobré, to zoženieš. Takže priprav sa. 3, 2, 1, štart. Poďte so mnou, prosím. Kde? Uchyťte sa ma a budete si mať tancuj, tancuj, vykrúcaj. Tancuj, poďte vy s nami, poďte do radu. Môžem? Áno! Rýchle. Lebo ja budem prvý. Na várte, roztrhanom kabáte, rosa na neho padala. Od večera do rána, la. No počkaj, počítam ich, počkaj. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Sú desiatí, ale keďže sa aj roztrhli. A keďže aj nespievali, dám im jednu šancu, že celú pesničku zaspievajú všetci spolu a vtedy vyhrávaš. Mamina, postav sa dopredu. Takže, ale všetci, pripravte sa, tri, štyri, teraz. Sem poď. Tancuj, vykrúcaj. Počúvaj, ne, neuznávam vám to, on nespieva vôbec. Ja už si buď vymeň si ho, buď si ho vymeň, lebo nespieva, neuznávam to. Tancuj. Není dobrý, neuznávam to, máte ešte minútu. Majú minútu, majú tam jedného štrajku kaza, nech si ho rýchle vymení. Vymeň ho, rýchle. Máš ešte na to minútu. Poďte, no máš 18. Prečo? Ešte jedného, rýchle jedného. Idete, tak poď. To je ono, ajde, pozor, 73. 3, 4, teraz! Tancuj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, dobrá piecka, na zimu, nemá každý perinu, Stačí, stop, držte sa, prosím, poďte sem, za mňa všetci. Za mnou stojí tancujúca dedina, ktorá nemá zimu. Lebo niektorí si menili nielen text, ale aj melódiu. Lenže boli tak perfektní, že mamina, ty sa voláš ako? Helena Levanská. Mamine Helene vyspievali a vyšlapali 3000 korún a vy im poriadne zatlieskajte.
som nesmierne rád, že vy doma, pri televíznych obrazovkách, nám posielate svoje námety. Pani Filová z Helepy nám poslala námet, v ktorom si manželia zamaškrtia. Máš rád puding? Pravdaže. A ty? Áno. Puding? Strašné. Majú radi puding. Manželia, počúvate, čo urobíte. Láhnete si tu na sem. Tu si láhnete na toto lehátko. Pekne budete ležať. Manželke zaviažeme oči. Manželka zoberie do ľavej ruky pudingovú misku. Do pravej ruky zoberie lyžičku. Ja ju pekne tu zatočím. Tu ju zatočím v kúte. A vy máte tri pokusy. Tri pokusy. Trikrát triafate do pusy. Je vám to jasné? A krmila si deti niekedy pudingom? No jasné. A krmila si manžela niekedy pudingom? Nie. Dobre. Tak, môžeme? Tak, ja ťa zatočím. Priprav sa. Dva. Tri. Stop! Štart! Manžel, navigujú. Rovno. Doľava, doľava. Doprava. Opač. Doprava, Edith. Doprava. Doprava. Doprava ešte, doprava. Sem. Doprava. Tak, tak, rovno trošku. Doprava ešte. Doprava. Doprava. Poď sem, poď. Ešte trošku, ešte trošku. Tak, tak. No môžeš, môžeš. Trafila, výborne. Druhý pokus. No, dajme, že trafila. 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 Výborne. Stop, stop, čas. Výborne. Tak, toto je super trafačka. 45,1. Veľmi dobre. Pardon. No, veľmi dobre. Takže nech sa páči, poprosím si druhú misku. A ideme. Raz. Dva. A štart. Poď. Doprava, doprava, doprava. Pravá, poď rovno. Ešte. Poď, poď, poď. Doprava kúsok. Ešte, poď. Rovno. Ešte kúsok. Dobre, stoj. Môžem. Počkaj. Trošku sa otáš doľava. Trošku doľava, dobre. A teraz. Výborne, prvá trafená. Aj druhá trafená. Aj tretia trafená. Super, super. Neutieraj sa, poď. Vidím, aký má rozstrel. Rozstrel má. Výborne, pozor. Prosím, čas. 30,6. 30,6. A máme tu rómsku rodinu. Koľko máte deti? Dve. Dve? Zatiaľ. No. Koľko rokov ste spolu? 5. 5 rokov? Nie je to nejaké málo počet detí? Není. Není, dobre. A prosím ťa, navigujú rómsky, aby sme my gáčovia nevedeli. Horta Mande, Betka doprava. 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 Počáčo vás. Betka, počáčo vás. Betka, doprava. Bolde tu, bolde tu. Tam, bolde tu inke. Ty nevieš romsky. Bolde tu. Bolde tu. Pálal čo, rej. A teď gáča zrútiš dole. Bolde tu, Mande. Inke, inke, tam. Alinke! Inke! Aj bolde tu, Inke! Bolde tu! Inke! Tak a Inke! Inke maj páše! Bolde tu! Inke, Inke! Inke, Inke! Bolde, Iroj! Iroj, bolde! Namuk, Inke, Anva, opre! Inke, na! Opre a pálal! Betka, kate si! Zikávu, rošero! Aj kateám! Ja, teda!
De nada, Berta. Catémoslo, chero, zártico, va. Inke. Chaymo, ¿qué es? Muk. Raz. Dva. Tri. Super. Super. Ej, ty telec, poď hore. Počúvaj, výborne. Počúvaj, povedz mi, prosím ťa, ty nevieš rómsky? Viem. No tak a čo si nešla, Inke, Inke? Jaj, ako ty kričíš, ale hlúposti. Nic si z toho nerobaj, tak si bola dobrá. Celého si ogebrila. Pozri, svadobná košela, dik. Veď ťa orem, svokra zabije. Nevadí, super, boli ste vynikajúci. Minúta 18, prvé miesto odzadu. Pudingová disciplína priniesla neočakávané výsledky. Rómovia si nerozumeli, čo mu hovoríš? Nevidela som nič. Jaj, nič nevidela a preto, pretože nič nevidela, vyhrali gáčovia. Poďte sem dopredu, poďte dopredu. 5000 korún je vašich, váželke, blahoželám. Super. A vám zostáva dobrý pocit a trénujte. Ako sa povie rómsky, trénujte? Neviem, ako? Trénovalín? Trénovalín! Hainka, Hainka! A maker čala na váre! Poďme súťažiť! Super! Zatleskajte im! Zatiaľ ešte sedíme, ale o malú chvíľu sa postavíme a zase si sadneme. Viete, kde budete sedieť? Asi na Bíkovi. Na Bíkovi. Úloha veľmi jednoduchá. Tá, ktorá sa udrží najdlhšie, získava odo mňa 8000 slovenských korún. Nedýchať. Dobrá je, pozbuďte ju! Zbuďte hlavu! Ty prdel, poď, jak sa zakvačila. 17,8 sekundy! To si zaslúži potlesk! 8000 korún, blahoželám. Tu naostávajú len krásne spomienky na Bíka, na mňa a na Jožo Pročko pokúša.